modlili sme sa už a ja by som nás všetkých chcel pozvať k takej otvorenosti teraz pred Bohom. Že toto je asi to najdôležitejšie, čo môžeme urobiť. A v poslednej dobe to tak často hovorím, že keď mám prednášku, že nepočúvajte ma. Aj dnes to chcem povedať, aby ste mňa nepočúvali. Aby ste zapli to, čo máte vo svojom srdci, aby Boh mohol hovoriť do vášho srdca. A to je jedno, či vás hocičo iné napadne možno, príde nejaká myšlienka do vás, my potrebujeme sa tomu venovať a rozmýšľať, že či Boh ku mne teraz neprehovoril a že či On nechce, aby som sa ja pohol v nejakom smere alebo v nejakej oblasti môjho života. A toto je oveľa dôležitejšie, jak to slovo. Niekedy to slovo nesie to Božie do našich srdc a ja niekedy, keď hovorím, tak som sám dotknutý tým, čo hovorím. A to je preto, že viem, že Pán Boh je ten, ktorý jednoducho nás môže všetkých používať do toho, čo On chce. A neviem, že s akými očakávaniami ste tu prišli. Čo vlastne ste, prečo ste tu dnes prišli? Ste nechali rodiny, nechali ste ženy, deti, ja neviem, priateľov, to, kde ste mohli byť. Čo čakáte dnes? Prosím? Zmenu? Dobre, môžeme aj nahlas povedať. Čo ešte očakávate? Všetci súhlasíte so zmenou? Posilnenie možno? Prosím? Jednota? Reflexiu nad svojim životom? Veľmi dobre. A prvá vec, do ktorej nás chcem pozvať, je to, že my potrebujeme rozmýšľať o tom, že máme robiť kroky k zmene, takže to bola správna odpoveď. A ja verím, že Pán Boh nás chce posúvať. Viete, nie je dobré, keď ostaneme na tej istej úrovni neustále. V duchovnom živote neexistuje taká možnosť, že ostaneš taký istý stále. Buď ideš hore, alebo ideš dole. Všimli ste si, že keď sa prestanete modliť, keď prestaneme žiť s Bohom, keď prestaneme čítať Sväté písmo, automaticky, ako by sa niečo v nás vyplo, jak v lietadle, keď sa vypnú motory, tak ono automaticky začne ísť dole. Keď je ťažké, že to nie je vetroň, že chytí nejaký vzduch, tak jednoducho ide dole. Keď nahodíte motory a začne to tlačiť, tak ide hore. Presne tak, to je v našom duchovnom živote, že keď nejdeme hore, ideme dole. A preto my potrebujeme neustále ako keby sa cítiť tým, čo Pán Boh chce dávať pre nás, aby sme rástli v Božích veciach. Svätý Otec vyhlásil tento milosrdný rok a v tej bule, ktorou on uvádza do platnosti ten rok, tak hovorí, že tento mimoriadny svätý rok chceme prežívať vo svetle Pánových slov, že milosrdný ako Otec. Viete, veľakrát to hovoríme, že je to rok Božieho milosrdenstva a my, ako keby sme chceli to tak prijať, aplikovať na seba, že Pán Boh je milosrdný, čo je. O tom si budeme chvíľu ešte hovoriť, ale pápež hovorí, a je to zo svätého písma, že buďte milosrdní ako Otec. Teraz zrazu to milosrdenstvo má byť štýlom môjho života. Nemá to byť niečo len, čo Boh preukazuje nám, ale pápež vyzýva cirkev, aby my sme sa stali milosrdenstvom v tomto svete. A on hovorí, že buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec, a to je z Lukáša, a je to životný program, ktorý je veľmi náročný, no aj plný radosti a pokoja. Je to veľmi náročné, lebo potrebujeme nájsť to milosrdenstvo k ľuďom okolo nás, to niekedy sa nám darí ľahšie, ale niekedy je väčší problém byť milosrdný k sebe. Dokázať si odpustiť. Dokázať sa prijať možno so všetkými tými zlyhaniami, so všetkým tým, čo niekedy nám beží v hlave, so všetkým tým našim egoizmom, sebectvom a ja neviem s čím všetkým a jednoducho my nevieme niekedy preukázať milosrdenstvo sebe. Voči iným ja verím, že sa to snažíme a že nám to ide niekedy ľahšie, niekedy ťažšie, ale že sme v tom. A pápež ešte pokračuje a hovorí, že aby sme dokázali byť milosrdní, musíme najprv počúvať Božie slovo. To znamená, že musíme znovu objaviť hodnotu rozjímania v tichosti o slove, ktoré k nám hovorí. Takto bude možné kontemplovať Božie milosrdenstvo a prijať ho za svoj životný štýl. Čiže to, čo my sa máme učiť v tomto roku, prijať milosrdenstvo ako životný štýl. Byť tí, ktorí budú mať absolútnu lásku v našom vnútri. My vieme, že Boh je absolútny v milovaní. Prežívate to tak? Že Boh je ten, ktorý nás neustále chce ponárať do svojej lásky. A to naozaj je niečo, čo je dobré, dôležité, aby sme to mali v sebe, v mysli aj v srdci.
Jedna dôležitá vec, ktorá mňa veľmi tak sa dotkla, keď som čítal tú buľu, ktorú on vydal, Svätý Otec, tak je táto vec, že aj tu sa otvorila brána milosrdenstva. Na katedrále sa otvorila brána milosrdenstva, brána Svätého Roku. V Ríme sa otvorila brána, ktorá bola zamurovaná. Oni ju museli vyvaliť, tú bránu, a tam je napísané, pápež hovorí, že po zbúraní múrov, on to robí takú paralelu k tomu, že my niekedy potrebujeme zbúrať múry, aby sme vošli do novej slobody. Veľakrát veci v našom živote sa udiali a vystavali sme si múry. Niekedy to môžu byť múry takej sebaobrany. Niekedy to môžu byť múry samospravodlivosti. Niekedy to môžu byť múry toho, že sa ponižujeme vo svojej mysli a neprežívame tú veľkosť, ktorú Boh chce dať a dáva do nášho života. A my niekedy potrebujeme rozvaliť tie múry a postaviť sa pred Boha a povedať, že Bože, a teraz môžeš robiť v mojom srdci, čo chceš. Môžeš ma posunúť do novej dimenzie. Môžeš ma uvoľniť, aby môj život sa stal ešte plodnejším. A ja sa chcem pýtať, chlapi, že či dnes sme tu prišli, aby sme zvalili múry. Tie očakávania, možno aj zmeny, možno aj jednoty, možno všetkého možného, že či sú také definitívne, že chceme dať Bohu právo, aby on konal v našom srdci, a niekedy to môže byť také, že budeme prekvapení z toho, že čo Boh chce robiť. A niekedy to môže byť aj bolestivé. Sme ochotní dnes natoľko dôverovať Bohu, že mu povieme, Bože, tak môžeš dnes urobiť so mnou, čo ty chceš? Máme na to odvahu? Tak mu to povedzte teraz. Skúsme chvíľku byť teraz, pol minúty ticho, a povedzte Bohu, že Bože, že ja neviem, čo ty chceš robiť, ale rob to. Ja chcem prijať to, kde ma ty chceš posúvať. To si vyžaduje našu odvahu a to si vyžaduje našu dôveru. Povedzte to Bohu, len tak každý vo svojom srdci. Drahý Otec, ja ťa veľmi prosím, aby si nás dnes posunul. Aby naše srdce, naša myseľ boli pripravené na zmenu, ktorú ty chceš konať v nás. Prosím, dvihni nás, uvoľni nás, oslobod nás tak, ako ty chceš, lebo ty si Boh, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Svätý Otec hovorí, že po zbúraní múrov, ktoré dlhý čas uzatvárali cirkev do privilegovanej pevnosti, nastal čas hlásať evanjelium novým spôsobom. Myslím si, že toto je výzva pre celú cirkev, pre každého jedného z nás, aby sme sa ako cirkev zobudili po zvalení múrov do nového spôsobu evanjelizácie. Do toho, aby sme tento svet premenili. Do toho, aby sme sa stali kvasom, ktorý prekvasí toto cesto tohto sveta. My niekedy sme sa tak stiahli z toho a vytvorili sme si ochranné múry. Viete, nám je dobre doma. Spustíme rolety, zatvoríme dvere, niekedy poriadne hrubé a chránené, bezpečnostné, zamkneme sa a máme svoj svet, máme takú svoju komfortnú zónu, kde sa usadíme a je nám dobre. Lenže tých pár žien, čo je tu, vedeli by povedať, myslím, že my až toľko nepečieme doma, že keď sa dá kvas do cesta, tak tam môže niečo robiť. Ak sa ten kvas nedá do cesta, tak to cesto sa nezmení. Jednoducho kvas, keď bude vedľa cesta, nič sa s tým neurobí. A presne toto je to, že pápež hovorí, my potrebujeme zbúrať múry, aby sa ten kvas, ktorý je v kresťanoch, v mužoch dneška, dal do toho cesta, aby ho pretvoril. A ja verím, že ten potenciál v mužoch dnešnej doby je obrovský na to, aby nastala zmena. Aby sme sa posunuli. Ak muži začnú kráčať, tak jednoducho to bude prinášať veľké ovocie. A on hovorí, a nastala nová etapa, ktorá je od počiatku stále tá istá. Pre všetkých kresťanov to bol nový záväzok, aby svedčili o svojej viere s väčším zápalom a presvedčením. Dnes svet potrebuje svedkov. Dnes svet potrebuje tých, ktorí budú žiť zo svetla a budú púšťať to svetlo pre ľudí, ktorí sú okolo nás. Cirkev cítila, že jej úlohou je byť vo svete živým znamením Otcovej lásky.
A jednoducho my do toho potrebujeme vstúpiť. Živé znamenie otcovej lásky. Zapaluje sa vám to? Živé znamenie otcovej lásky. Otec je dokonalý v milovaní. A my v tomto svete máme byť živým znamením, ako keby uživotňovaním tej lásky, a ľudia budú dotknutí tým, keď budú cítiť, že sú milovaní a že sú vzácni. A svätý Pavol v liste Rimanom píše, že ste otrokmi toho, koho poslúchate. A ja sa chcem pýtať, že koho poslúchate? Kto je autorita vo vašom živote? Kto riadi vaše kroky? Na základe čoho sa rozhodujete? Na základe čoho vstupujeme do veci? A na základe čoho nevstupujeme do veci? Na základe čoho ostávame sedieť? Na základe čoho niekedy neurobíme krok tam, kde vieme, že by sme mali urobiť ten krok? Niekedy strach je vodcom nášho života. A my sa niekedy môžeme stať otrokmi strachu, ktorý nás nepustí, aby potenciál nášho života sa jednoducho uvoľnil tam, kde máme byť. Svätý Peter po vystúpení z loďky zažil niečo nové. Viete, on musel prekonať ten strach. Vcíťte sa do jeho situácie. On je tam, ja neviem, na mori, plávajú si a zrazu Ježiš ide po mori. Oni najprv sa prelaknú, že je to mátoha, a potom on hovorí, že hej chlapi, že to som ja. Že nebojte sa. A Peter hovorí, že ak si to ty, tak daj, aby aj ja som mohol ísť tam, kde si ty. A on hovorí, poď, Peter. A Peter má pred sebou výzvu vystúpiť na more. On sa najprv pýtal, Peter niekedy bol taký, že reagoval tak veľmi prudko. Hej, on mal také, že keď všetci zobrú, keď všetci ťa opustia, ja nie. Hej, a potom príde slúžka a zabudol veľmi rýchlo na to, čo povedal. Ale zrazu je pred ním výzva. Daj, aby som tam šiel. A Ježiš mu hovorí, tak poď. A Peter stojí pred tým rozhodnutím. A zrazu vyšiel na tú vodu. A zažil niečo nové. Zažil možno ten moment, keď zrazu tá voda sa spevnila a on mohol kráčať v Božom zázraku. Potom prišla tá panika, strach, možno nedôvera, a začal sa topiť. A ten moment je niekedy v našom živote taký, že my urobíme krok. Možno ste urobili krok, že ste tu dnes prišli. To je krok, a pred chvíľkou sme povedali Bohu, že Bože, že rob vo mne, čo ty chceš. A za chvíľu prídeme domov a možno sa vrátime do starých koľají. A za chvíľu vyfučí z nás to, že sme Bohu povedali, že veď ma, a možno pozajtra ráno už nebudeme čakať na Božie vedenie v našom živote. Nebudeme čakať to, že On nám môže hovoriť a že nás môže viesť, kde On chce a kde naozaj ten náš život môže priniesť veľmi veľa ovocia. A ešte horšie je, že keď sa nepokúsime o zmenu, tak je to horšie ako prehrať. Veľa vecí, ak sme úprimní k sebe, tak vieme, že nefunguje v našom živote. Veľa vecí vieme, že mali by sme žiť inak. O veľa veciach vieme, že prehrávame. Že nás to tlačí dole. Ne? Tiež to máte tak, či iba ja? Máte to tak, že niekedy navonok sme chlapi a vo vnútri niekedy, a nechcem povedať, že sme babi, ale jednoducho nás to valcuje. Niekedy nás to prevalcuje a my tak, viete, pritakáme tomu. Príjmeme niekedy nedostatky, slabosti, chyby a možno aj ten strach, možno to, že nemáme odvahu ako štandard v našom živote, a povieme si, tačo, ja už som raz taký. Už to inak nebude. Ale keď vieme, že toto je náš nepriateľ v našom živote a my sa nepokúsime o zmenu, tak to je horšie, jak prehrať. To je niečo, čo je zlé. Tento chlapík v roku 1990 mal taký televízor. A on vyzeral tak. A v roku 2008 on vyzeral tak a jeho televízor vyzeral tak. Je to tiež zmena, nie? Aj keď možno taká iná, jak my očakávame, ale niečo sa v ňom zmenilo. A ja verím, že my nemáme prežívať len takú zmenu. Aj keď nám možno aj brucha rastú a starneme a vlasy vypadávajú a ja neviem čo všetko. Ale ja verím, že tá naša zmena má byť oveľa hlbšia, a ktorá bude zasahovať ten duchovný svet. A preto, aby my sme do toho vstúpili, tak potrebujeme otvoriť to, čo je zamknuté. Potrebujeme otvoriť naše vnútro
do slobody, kde Boh môže konať. Kde on nás môže vyviesť. Keď sa pozriete na toho leva, čo v ňom vidíte? Nemá slobodu. Prosím? Väzňa. Je to väzeň. Nemá slobodu. Má smutok v očiach. Možno pozerá, kde si, kde by mohol byť. A niekedy sa toto môže stať aj nám. Ja verím, že to, čo Boh dal do našho vnútra, ako do mužov, je niečo, čo je dravé. Niečo, čo má chuť bojovať. Viete, vy ste bojovníci. My sme bojovníci. My nemáme byť ako skrotené levíky, ktorí sú dade v zoologickej záhrade alebo v nejakom malom výbehu. My máme byť tí, ktorí budú bojovať. My keď si hovoríme, že sme Boží synovia, je to pravda. Ale kto je náš otec? Kto je Boh? On je kráľ kráľov. On je lev z Júdy. Ak náš Boh je kráľ a je to lev, čo robia jeho deti? Čo robia jeho synovia? Mňau? Alebo revu, jak levy? My potrebujeme zobudiť toho bojovníka v našom vnútri. My nemáme byť taký skrotený, mi napadlo české slovo, že ochočený, hej, že niečo, kde my nevieme vstúpiť do slobody. My potrebujeme výjsť tam, kde je naše miesto. Keď sa pozriete na toho leva, tak zrazu môžeme vidieť, že to je niekto, kto si uvedomuje svoju hodnotu. To je ten, ktorý tam má autoritu. To je ten, ktorý tam vládne a je pripravený bojovať. My potrebujeme bojovať. My sa potrebujeme postaviť za nášho kráľa. My potrebujeme vedieť, kto je tá autorita v našom živote, aby my sme vyšli do toho boja. A tohto leva by som nechcel stretnúť. Jedine, že by som sa modlil, aby ho napadla nejaká zbožná myšlienka a on by sa možno modlil, Bože, požehnaj mi toto jedlo. A je to lev, ktorý je v útoku. Je to lev, ktorý bojuje. A ja verím, že Boh chce, aby my sme boli tí, ktorí budú bojovať. Ktorí sa dvihnú a budú vedieť pomenovať nepriateľa v našom živote, možno v našej rodine, možno v našich mestách a dedinách. A my budeme vedieť, že kto stojí proti Bohu a proti jeho kráľovstvu a my jednoducho sa do toho rozbehneme a pôjdeme do toho. A nebude nám to jedno, ako to vyzerá. Ale dvihneme sa a pôjdeme. Na Slovensku nám chýba koncept otca. A veľmi často nie je chyba nás, to, kde sme, lebo sme to dostali od otcov, ktorí nás vychovávali, alebo od mužských autorít, ktoré boli pred nami. Ja neviem, akých máte otcov. Len si uvedomujem, že muži na Slovensku sa stiahli ako keby z pozície, ktorá im patrila. My sme odovzdali niektoré žezla, niektoré teritoria, kde máme byť tí, ktorí budú bojovať, ktorí budú prinášať tú autoritu a ktorí budú určovať to, ako sa bude odvíjať Slovensko. Ja som raz rozmýšľal o tom, že prečo to je tak, že prečo niekedy otcovia nevedia byť otcami naozaj pre svoje deti, pre svojich synov. Prečo im nevedia odovzdať tú mužnosť? Prečo im nevedia odovzdať tú autoritu? Prečo ich nevedia dvihnúť do toho, aby naozaj žili v tom, do čoho Boh povoláva mužov dneška? A na Slovensku sa mi to zdá, že je to... A už je to lepšie. A vidím to, že prichádza aj generácia, možno aj vy ste už tá generácia, ktorá odovzdáva deťom a vašim synom to, aby naozaj boli muži. Aby sa naozaj vedeli postaviť do veci, kde nás Boh pozýva. Aby to bolo niečo, kde my budeme vidieť ďalšie generácie, keď im vy odovzdáte tú mužnosť, keď im odovzdáte váš vzťah s Bohom, keď im ukážete cez to všetko, ste vy prešli vo svojom živote, tak oni sa budú môcť postaviť na tú úroveň, kde ste vy prišli a budú môcť stávať na tom. Nebudú musieť znova kopať studne, ktoré ste vykopali. Ale oni budú môcť z nich čerpať tú vodu pre svoje životy. Keď my dokážeme byť mužmi, ktorí zdieľajú svoje srdce medzi sebou, ale aj s mladšou generáciou, tak to bude obrovským požehnaním pre nich. Vy ste dnes obetovali sobotu.
obetovali ste ten svoj čas a prišli ste jednoducho tu. Pre mňa to je obrovský znak toho, že vy chcete ísť ďalej, že chcete rásť. Že chcete to, čo máme, šíriť pre iných ľudí. A to, keď to budeme robiť, tak to je veľmi dôležité. Ja som si uvedomil, že druhá svetová vojna zmenila dejiny Slovenska. Že vtedy Československá republika v 39. mala 15 miliónov 300 tisíc obyvateľov. Padlo 25 tisíc vojakov. 25 tisíc rodín prišlo o muža. A to boli len vojaci. Padlo 63 tisíc civilistov. Väčšinou to tiež boli muži. To znamená, že a ešte v holokauste padlo bolo zabitých 277 tisíc ľudí zo Slovenska a to je, znamená, že to je spolu skoro 2,5% populácie. To znamená, že to muselo zakývať tým, čo sa tu dialo. A to ovocie môže byť to, čo my dnes žijeme. A teraz, do čoho my sme pozvaní? A čo chýba otcom? Čo možno, a ja nechcem teraz kritizovať tie staršie generácie. Naozaj, kde si sa to zlomilo? Kde si prišlo to, že dnes mnohí synovia neprežívali alebo neprežívajú otcovstvo? Čo sa stalo? Čo chýba dnes otcom? Každý otec má predstavovať Boha. Každý otec má predstavovať Boha. A to v troch rovinách. My všetci, keď sme boli pokrstení, tak sme boli pokrstení ako prorok, kráľ a kňaz. Jednoducho, máme účasť na tom, do čoho nás Boh pozýva. Keď ste boli pomazaní, tak ste jednoducho pri krste, ste prijali to pomazanie, ktoré nás členuje do Krista, ktorý je prorok, kňaz a kráľ. A teraz, čo to znamená v našom živote? A ešte chvíľku, kým do toho prídeme. Byť otcom je prvý a najdôležitejší úspech. To je niečo, kde vám dáva potenciál, aby ste išli v tom ďalej. Ako kňaz zastupuje otec svoju rodinu pred Bohom. Ak ste vy veriaci, ste. Vy ste tí, ktorí prídete pred Boha a môžete otvárať nebo vašou modlitbou, vašim požehnaním pre vašu rodinu. Vy ste kňazi vo vašej rodine. Ja mám výborného otca, ktorý nás vychovával ako mužov doma. A ja som za to veľmi vďačný a je to pre mňa základ. Jedna vec, ktorá nám v rodine chýbala, a dodnes si to moji rodičia vyčítajú, a je to, že oni nám nevedeli odovzdať vieru. My sme sa doma modlili len pred Vianocami, pred Štedrou večerou. To bol moment, kedy sme sa celá rodina zobrali, vtedy sme sa pomodlili a celý rok nič. Chodili sme do kostola. Každú nedeľu sme boli, otec tam bol. Každú nedeľu sedel v piatej lavici v našom kostole. My, synovia, sme s ním sedeli, ale doma sme nikdy nehovorili o viere. Nehovorili sme o vzťahu s Bohom. Až potom, keď som šiel do seminára a sme možno začali viac čítať, viac poznávať Boha, tak sme zrazu toto začali zdieľať. Dnes otcom, hocikedy hovoríme o duchovných veciach. On je v stredku s mužmi u nás v dedine, tam sa modlia, rozprávajú, zdieľajú, lúskajú Sväté písmo a on sa vám niekedy pýta na to, že a toto jak myslíš? A toto čo myslíš? A prečo to Pán Ježiš povedal? A veľmi často som mu povedal, vieš čo, ja neviem. Neviem. A dal som mu knihy a povedal som mu, naštuduj si. A potom mi povieš. Ale dnes viem, že náš otec je pred Bohom ten, ktorý zastupuje našu rodinu. Ja vás chcem pozvať do toho, muži, aby ste boli doma vo svojich rodinách ako tí, ktorí zastupujete rodinu pred Bohom. Máte svoje kňazské poslanie. Nie je to to kňazstvo hierarchické, ale je to kňazstvo, ktoré ste dostali pri krste. Patrí vám. A druhá vec je, že ako prorok, muž alebo otec zastupuje pred svojou rodinou Boha. Viete, vy potrebujete prísť ako tí, ktorí viete, kde nás Boh pozýva a do čoho nás pozýva. Čo je dôležité teraz? Niekedy na Slovensku sa to stalo, že sme odovzdali tú našu vedenie prorocké, smerovanie, vzťah s Bohom, hľadanie Božích vecí, Božích princípov ženám. Naša cirkev, prepáčte, ženy, ja verím, že sa vás to nedotkne, je zoženštela na Slovensku. Viete, raz som bol v Kazachstane, viackrát som tam bol, ale raz som bol v Mešite. A boli sme v Almáte a že ideme sa pozrieť do Mešity, traja kňazi sme boli spolu, išli sme sa tam pozrieť, pekne sme sa vyzuli a hneď nás tí moslimi začali evangelizovať.
Hneď nám začali hovoriť, že dnes máme sviatok trojity. Prvý bol, že na nebo vstúpenie Ježiša ako proroka. To bolo celkom zaujímavé, že oni to oslavujú ako sviatok. Druhá vec bola, že Boh sa ospravedlnil, Allah sa ospravedlnil Adamovi, že ho vyhnal z raja. To je zaujímavé. Mali taký sviatok. Tretí si nepamätám. Ale to, čo ostalo najviac vo mne z toho dňa, bolo tam asi 100-120 mužov, ktorí sa tam modlili, a bolo tam asi 7 žien, ktoré boli vzadu a tiež sa modlili. Ale tých 120 chlapov, alebo 100, jednoducho vytváralo atmosféru niečoho, čo je silné, niečo, čo je stabilné, niečoho, čo má také otvorené srdce. A my ako keby sme z toho vycúvali. Tá prorocká služba prestala byť našou vlastnou, ale sme ju odovzdali. My znova to potrebujeme uchopiť a byť tými, ktorí jednoducho budú viesť rodinu k Bohu. Zastupujete ako proroci svoju rodinu jednoducho pred Bohom a zastupuje pred svojou rodinou Boha. Jednoducho my potrebujeme prinášať Boha do našich rodín. A tretia vec je, že ako kráľ vládne v rodine na mieste Boha. Jednoducho nám bola daná tá autorita. A nechcem povedať, že ženy nemajú žiadnu autoritu. Majú podstatu, a vy to dobre viete. Že oni sú srdcom, že sú jednoducho tým, čo potrebujeme v rodine, ale my máme byť tí, ktorí vládnu s láskou. Náš kráľ vládne s láskou. Veľmi často dnes deti vyrastajú bez lásky. Tento svet nás spolkne. Tento svet veľmi často mužov od práce z rodiny, aby prestali vládnuť s láskou vo svojej rodine. A potom povstávajú muži, ktorí sú nemilovaní, ktorí sú nechcení a nevedia, čo so svojím životom. A ja znova nechcem hádzať vinu teraz na vás. Nechcem hovoriť, že toto je nejaká vaša chyba alebo nejaká vaša vina. Skôr je to pozvanie do toho, aby sme si to uvedomili a vstúpili do toho. Tak ako vy viete, že potrebujete byť milovaní, potrebujete to? Každý jeden z nás to potrebuje. Naše srdce pišti po láske. My chceme byť milovaní, uznaní, uctení. My chceme, aby nám patrila pozornosť, ale presne toto potrebujú naše deti. Presne toto potrebujú tí, ktorí vyrastajú dnes do tej pozícii muža. Ak toto nedostanú, tak to budú hľadať kdesi inde. A teraz, ako vykročiť do tej plnosti? Raz som našiel na internete takú fotku. Je to najdlhšie trvajúca zápcha automobilová. Trvá dodnes. Je to kdesi v Amerike, kde bola normálne cesta, raz tam stala zápcha, všetci tam nechali svoje auta, lebo sa to nejak nepohlo, a tie auta sú tam dodnes. A my niekedy sa môžeme tiež tak zapchať v našom živote. Kde si ostaneme a sa nehýbame v tom, čo by sme mali odovzdávať a čo by sme mali dávať iným. A iba to nevidno, že to, kde som, tak viem ukázať iným. To, kde som, tak môžem potom priniesť. Viete, my nemôžeme dať, čo nemáme. To, čo máš, tak môžeš dávať potom iným. To, kde dorastieš, tak sa môže stať podlahou pre ľudí, pre deti, pre iných mužov okolo teba, aby sa na to postavili, aby spovedali, tak ja toto chcem. A my do toho potrebujeme vstupovať. Svätý otec František hovorí, že milosrdenstvo je vždy väčšie ako hriech. Ak nič nemôže klásť hranice Božej odpúšťajúcej láske. A to je to, kde my potrebujeme ísť. Do jeho milosrdenstva, prijať ten pohľad Boha na nás, prijať jeho lásku, prijať jeho dobrotu, prijať jeho bezpečie a jednoducho v tom potom vykročiť. Ak si pozriete túto fotku, už sme si ukazovali viac fotiek leva, čo to vo vás evokuje? Tu ste ešte? Prosím? Starosť. Starostlivosť. Bezpečie. Prosím? Sprevádzanie. Usmernenie. Istotu. Veľmi dobre. Dôvera. A presne toto je. Viete, ak my sa dostaneme do takého vzťahu s Bohom, že mu budeme naplno dôverovať, budeme naplno dôverovať jeho milosrdenstvu, tak zrazu tá ťarcha, to bremeno z nás pôjde, lebo my sa budeme učiť s ním. My budeme kráčať s ním. My sa naučíme prebrať autoritu, ktorú Boh dáva mužom dneška.
My budeme ako malý lev, ktorý sa bude učiť popri tom veľkom levovi revať. Priniesť tú autoritu kráľa kráľov. Priniesť ju tam, kde sme. A zrazu, keď to máme, tá autorita je láska, tá autorita je milosrdenstvo, tá autorita nám prináša úctu a my ju budeme dávať ďalej a zrazu sa to môže stať niečím, čo je veľmi také krásne, veľmi nádherné. A my do toho potrebujeme tak dorastať. Ešte jeden slajd a potom poprosím Martina, aby povedal svoje svedectvo. Keď som rozmýšľal o tom, čo tu aj dnes hovoriť, tak mi napadlo jedno také celé, to je vyučovanie o odmietnutí. A každý strom má svoje korene. A tie korene ako keby spôsobujú to, že jak ten strom vie rásť, koľko ovocia vie priniesť, ako môže tie živiny z tej pôdy načerpať a potom sa to odzrkadlí na jeho kmeni a na jeho listoch a na jednoducho tom ovoci. A ak ten koreň je napadnutý niečím, tak potom to ovocie sa odzrkadlí. A každý jeden z nás sme mohli niekedy prijať určitú formu odmietnutia, čo spôsobilo, že to naše ovocie potom je adekvátne tomu, že sme to prežili. Keď sme napadnutí niečím, tak jednoducho to prinesie ovocie. Niekedy to mohol byť, to sú formy odmietnutia, ktoré sme mohli prežiť v našom živote. Možno ich je viac, možno menej, možno niektoré sme zažili a uvidíme, že čo to potom prinesie v realite toho ovocia. Niekedy to môže byť spôsob a čas počatia. To, ako nás naši rodičia počali, či my sme boli tí, ktorí sme boli chcení, ktorí sa narodili v láske. Nevieme ten moment úplne, my sme to nevedeli ani ovplyvniť, ani to úplne nepoznáme. Možno do takej intimity sme nikdy s rodičmi nešli, že sme sa na to pýtali. Teraz, keď nás mama zbadala, že nás čaká, aká bola tá reakcia, či sme boli chcení, či už vtedy sme boli milovaní a privítaní s láskou. Spôsob narodenia, čo sa tam všetko mohlo stať pre každého človeka, to, že vyjde z lona matky na tento svet, je obrovský šok. Keď sa prvýkrát nadýchneme, keď prvýkrát to svetlo začne byť do našich očí a všetky tie veci, a teraz keď tam niečo sa zazmetkovalo, to môže byť niečo, kde my sme mohli byť ochudobnení v rozvoji tých koreňov. Nedostatočná väzba na matku. Ak naša mama nebola na to pripravená, nebola dostatočne zrelá, aby bola matkou, tak jak my niekedy prežívame, že otcovia niekedy nie sú zrelí, aby boli otcami. To materinské, keď sa narodíme, je niečo, čo je veľmi dôležité. Možno adopcia, dedičné odmietnutie, skutočnosti v rodine, doma naznačujúce odmietnutie. Hej, keď rodina nás neprijala, chceli mať chlapca a prišlo dievča. V našom prípade to je opačne. Možno chceli mať dievča a prišiel chlapec. Hej, a zrazu, a my nakúpené všetko ružové a kočík ružový a zrazu tu prišiel chlap, že čo teraz, hej. A to môže stať, detko chce konečne vnúčku a príde chlap. Odmietnutie od učiteľov a spolužiakov. Koľkokrát my sme mohli v živote zažiť niektoré veci, kde sa nám vysmiali. Ja si myslím, že každý jeden z nás by ste vedeli povedať nejaký trapas, keď sa vám vysmiali, keď vás ponížili. Keď si, ja neviem, v škole sa pomýlili, zakoktali ste sa a celá trieda sa smiala. Alebo, ja neviem, možno aj na pracovisku, alebo možno ľudia ste, ja neviem, hoci čo urobili a zrazu ten výsmech sa do nás dostal a my niekedy potom prežívame strach z toho, že neurobím už taký krok, lebo znova sa mi vysmejú. A my potom ostávame v určitom väzení, neslobody a nerobíme kroky. Seba odmietnutie spôsobené vlastnými postojmi. Tým, že sa nevieme prijať. Že možno nevieme prijať niektoré naše vlastnosti. Ďalšie príčiny v puberte a neskôr. Možno to, jak sme prežívali niektoré strety, možno aj s našou sexualitou, možno s vecami, ktoré prišli ťažké do nášho života a my sme sa s tým nevysporiadali a zrazu nás to napadlo. Zrazu je to kdesi v nás a môže to spôsobiť odmietnutie. Ak toto tu je niečo, čo sa dostane do našich koreňov, tak ovocie toho potom je odmietnutie. A to odmietnutie môže byť v takých troch rovinách. Prvá rovina je to, že to môže priniesť útočné reakcie. A to môže byť odmietnutie útechy, odmietnutie iných, drsnosť, tvrdosť, nedôverčivosť, neviera v Boha, útočné postoje, nadávanie, hádavosť, tvrdohlavosť, zdor, vzývavosť, vyzývavosť, vzbúra, svárlivosť. Niekedy
ja sám sa čudujem, že prečo tak zareagujem na ktoré veci. Viete, keď sa vás to dotkne na tom mieste, kde ste vy prežili nejaké odmietnutie a zrazu to môže byť hociaký taký vstup, ktorý nie je až taký dôležitý, dotkne sa vás to a zrazu vyletíte. A ja si takedy hovorím, že prečo tak reagujem? Že čo to je? Že prečo som tak povedal? Prečo vo mne taký hnev prišiel? Prečo do mňa taký strach vstúpil? Prečo som sa stiahol zrazu v tom momente? A potom hľadám odpoveď na to, že čo to spôsobilo? Prečo niekedy, ja neviem, som tvrdý? Prečo niekedy som svárlivý? Prečo niekedy, ja neviem, niektoré veci? A ak to máte, tak my potrebujeme ísť do hĺbky a skúmať to, aby sme našli tú slobodu a vstúpili do tej plnosti, do ktorej Boh nás pozýva. Druhá oblasť, ktorá tu je, je sebaodmietnutie. Nízka sebahodnota, menej cennosť. Všimnite si, že ak my niekedy na seba pozeráme, že my vo vlastných očiach nevieme byť hodnotní, my nevieme prijať to, že sme darom pre tento svet. Že ty si dar pre tento svet. Niekedy je to niečo, čo jednoducho vás dá dole a my preto sa uzatvárame v nejakom svojom pohodličku, lebo nevidíme tú svoju hodnotu. Sme menej cenní v našej hlave a v našom poznaní, ako Boh pozerá na nás. Ako Boh pozerá na vás? Čo ste dnes videli v zrkadle ráno? Niektorí sa už nečešeme. Už tam nemusíme dlho stať. Čo ste tam videli? Poznať a nepoznám, ale zuby ti umiem. Videli ste tam odraz Boha? Vidíte v sebe, že ste stvorení na obraz Boží? Vidíte v ľuďoch, ktorí sú okolo vás, že sú stvorení na obraz Boží? A teraz cítite, že možno ostatní sa vydarili, ale ja celkom... Bože, asi si mal slabšiu chvíľku. Boh nemá slabšie chvíľky. Boh nerobí chyby. Boh nerobí chyby. Ty nie si chyba. On s tebou kráča a bude kráčať. On ti chce ukazovať tú hodnotu, ktorú ty máš. A my cez to odmietnutie v živote sme mohli prijať to, že máme neistotu, nedostatočnosť, smútok, zármutok, žiaľ, sebaobviňovanie, sebaodsudzovanie, neschopnosť komunikácie, strach z neúspechu a chyby. Koľkokrát sa bojíme, že nebude to úspešné, že urobíme chybu, tak radšej neurobíme. Lenže to je zlé. Strach z názorov iných. Prečo sa toho bojíme, že ak budú na nás pozerať, že nás kritizujú? Veď poďme do toho. Veď vykomunikujme sme, posúvajme sa, nebojme sa toho všetkého. Úzkosť, obavy, depresie, negativita, pesimizmus a niekedy beznádej úplná. Hej, to je ovocie toho odmietnutia. A tretia oblasť, to sú obranné mechanizmy. Niekedy máme také, že my musíme niečo si zaslúžiť, aby sme dostali. S Bohom niekedy kšeftujeme. Viete, my chceme si Pána Boha kúpiť. On nás miluje. Takých, akí sme stále. A on nás chce vovádzať do svojej slobody, do svojho srdca. On ťa nikdy neprestane milovať. Nikdy. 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 Nemusíš ho kupovať za niečo. On je naklonený k svojim deťom. On nás miluje dokonalou láskou. Ak toto uchopíme, ak to budeme mať, tak zrazu môžeme počítať s tým, že on je stále s nami. On nám to prislúbil. Ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Ale naša mentalita je niekedy to, čo ako ľudia máme. Keď dostaneš čisté jednotky na vysvedčku, vtedy príde odmena. Ak toto urobíš, vtedy, ja neviem, pôjdeme na dovolenku. Vtedy niečo a tá podmienečná láska, ktorá je niekedy veľmi charakteristická pre naše zmýšľanie, pre naše rodiny, sa potom prenáša na podmienečnú lásku vo vzťahu s Bohom. A my čakáme, že keď splníme určitý level, tak vtedy sa niečo stane. My potrebujeme stále kráčať s Bohom, stále robiť pokánie, stále ísť na svätú spoveď. Nehovorím, že toto nemáme robiť, ale Pán Boh ma po svätej spovedi nemiluje viac ako pred svätou spovedou. On sa teší z toho, že som čistý, ale nemiluje ma viac. On ma miluje stále, ja tak hovorím, že na plné pecky. On nevie v láske ubrať plyn, nohu z plynu dole, pretože on je láska. On je láska. On nevie v sebe vypnúť, že teraz nebude milovať. Prestal by byť Bohom, lebo on je láska. Ak láska sa stratí, tak on prestane existovať. A on neprestane existovať, lebo on miluje neustále.
Pretvárka, súťaživosť, stiahnutie sa, nezávislosť, sebaochrana, sebastrednosť, sebeckosť, sebaospravedlnenie. Niekedy nie si ospravedlňujeme, a ja už som taký a hotovo a vedie to tak dobre, nie som celkom zlý, ešte aj na duchovnú púť pre mužov som prišiel do Smíža, no veď to celkom dobrý som a mohol som byť doma a ja neviem čo všetko a veď som prišiel. A my sa vieme niekedy tak uchlacholiť v našom vnútri, ale ten potenciál nášho života je oveľa väčší. Ten potenciál, ktorý vidí v tebe, je oveľa väčší. Boh, ktorý vidí v tebe, je oveľa väčší, ako žijeme, aj vo mne. Ja viem, že musím dorastať do toho, kde On ma chce mať. Kde On ma chce uvoľniť do toho života. Mať zo seba modlu, sebaľútosť, kritizovanie, súdenie, závisť, pýcha, manipulácia, panovačnosť, citová nezrelosť. Jednoducho, to sú veci, ktoré my niekedy môžeme prežívať. Ale my sme tí, ktorí máme priniesť ovocie, ktoré bude dobré ovocie. A keď budeme žiť stále z toho odmietnutia a neprežijeme tú bezpodmienečnú Božiu lásku, ktorá je v plnosti, tak jednoducho toto je to, čo nás môže dvíhať. Ak to nebudeme prežívať, ak sa ráno nenaučíme zobúdzať do Otcovej prítomnosti a do Jeho lásky, tak stále bude pišťať naše srdce po nedostatku. Lebo ľudská láska nevie nám dať to, čo Božia láska. Ak sa ráno zobudíš a vieš, že Boh je pri tebe a že je to Otec, ktorý ťa miluje dokonalou láskou, ktorý bude s tebou stále, tak zrazu je krajší deň. Máte niekedy také chvíle, že viete, že to je perfektné, že Boh ma tak miluje, sme hore úplne a že ideme do toho, ideme bojovať, ideme zápasiť, že áno, dáme to, zmeníme veci, zmeníme seba, zmeníme rodinu, zmeníme Slovensko, zmeníme Európu, zmeníme svet, jednoducho ideme do toho, rozvalíme to, spustíme tú lavínu nejakým spôsobom. A o dve chvíle sme pri prasatách, jak ten marnotratný syn. Spojeme, čo som zase urobil? Ja som úplne mizera. Ja som na nič hodník. Ja som úplne dole. Ešte aj Boh je veľmi ďaleko. Ja som od neho odišiel. On už zabudol aj moje meno. Nie, že len počet vlasov na mojej hlave. Ja som úplne stratený teraz kdesi. Máte také chvíle, že raz sme kdesi hore a potom sme úplne dole a niekedy sme v tom medzipriestore. Ak sa naučíme žiť v jeho prítomnosti, ak naša modlitba, sväté písmo, sviatosti, všetky tie ostatné veci nás budú dvíhať, to, že budeme žiť v ňom, tak to ovocie bude potom adekvátne, nie odmietnutiu, ale jeho bezpodmienečnej lásky a to prinesie potom ovocie, ktoré je úplne opačné. A my do toho potrebujeme jednoducho vstupovať. Ďakujem, že Martin prišiel dnes a sa podelí chvíľku so svojím životom. Ja už teda kedy po pol hodine nemôžem počúvať, tak vždy radšej niekoho iného potom a potom ešte dačo poviem. Ja by som možno s vami tiež len zdieľal svedectvo o tom, ako ja bojujem o tú slobodu, ako ja bojujem o to prijatie a hlavne seba prijatie. Tá zmena, ktorú verím, že tak o ktorej rozprávame, o ktorej Janko rozpráva, tak začína stále u mňa, začína u teba. Že ak chceme meniť rodinu a chceme meniť okolie, tak tá zmena musí najprv nastať u mňa a u každého jedného z nás. Pre mňa úplne kľúčová vec bola, keď som začal viac sebe rozumieť, keď som začal viac seba chápať, keď som začal vidieť seba v takej jedinečnosti, v akej ma Boh stvoril. Dlho som sa nevedel pochopiť, dlho som bojoval sám so sebou a mal som veľký problém v tom napríklad, že nevedel som vyjadriť svoj názor. Ja som tiež veľmi vďačný za rodinu, ktorú mám, aj za rodičov, ktorých som mal, aj za to, že ma viedli vo viere a mamka ma veľmi naučila tomu, že ako poslúchať, ako počúvať. A stále nám kládla dôraz na to, že máme počúvať, stále nás vedla k tomu, aby sme nevystrkali zradu, a aby sme boli poslušní a aby sme boli dobrí. A verím, že toto ma naučila, že ja viem počúvať a poslúchať. Ale prial by som si, aby otec mi dal viac tej takej mužskej rozhodnosti, odvahy, a toho presne, že sa dokážem postaviť a dokážem povedať svoj názor. A dlho som bojoval s tým, že som nevedel vyjadriť svoj názor, ani som nevedel, že môžem mať svoj názor, lebo celý čas mi bolo povedané, že mám len počúvať iných. A pre mňa počúvať nie je problém, ale pre mňa vyjadriť názor je problém.
A to spôsobovalo to, že som veľakrát napríklad bojoval s manželkou. Ja som 7 rokov ženatý a veľa sme bojovali spolu, alebo ja som bojoval proti nej, lebo ja som ju nechápal. Zároveň som na druhej strane mal niekde v podvedomí, že ju musím počúvať. A nevedel som, ako keby, že pochopiť seba a nevedel som vyjadriť svoj názor. A veľakrát som tak bojoval proti nej, že ona mala nejaký názor a ja som tiež chcel mať názor a nevedel som ho ani vyjadriť. Ja si pamätám jeden konkrétny deň, kedy sme rozprávali s niekým, ja som chcel ešte povedať niečo a ona ma zastavila v tom. A vtedy sa ma to veľmi dotklo, že chcel som vyjadriť nejaký svoj názor a ona ma v tom zastavila. A začalo to vo mne vrieť a tá moja reakcia vo vnútri, ako keby, že začala byť neadekvátna tomu, čo sa vlastne stalo. Ona mi len povedala, že nemám viac rozprávať ďalej, ale vo mne to začalo vrieť. A bolo to úplne na pokraji toho, že by sme sa zase pohádali. A vtedy, ako keby, že mi napadla taká myšlienka, že za tým je niečo viac, že za tým je niečo, čo, že z toho môže byť víťazstvo. Ako keby, že Boh mi dal také vnuknutie, že za tým môže byť víťazstvo. A som sa začal modliť a uvedomil som si, že ten problém nie je v mojej manželke. Že ten problém nie je v iných ľuďoch, ale že to bolo niečo vo mne. Že to bolo to, že ja som nemal napríklad, nemal som priestor a nemal som v sebe tú takú slobodu hovoriť svoj názor. A v ten deň som prvýkrát si napísal celú takú stranu takých obdarovaní a tej jedinečnosti, s ktorou ma Boh stvoril. A napísal som celú stranu ďalšiu o tom, že ako príjmam seba a aký som, ako ma Boh ako chcem prežívať slobodu v tom, že ako ma Boh stvoril. Ja by som sa rád s vami podelil o to, že čo som si napísal. Stále keď sa k tomu vrátim, tak je to pre mňa veľmi silné. Bolo to pred 2 rokmi, presne 4. februára 2014. Mám hodnotu. Môj názor môže byť iný ako ostatné, ale je dôležitý. Spôsob, akým ja rozmýšľam, je jedinečný. Môj názor, pohľad, myšlienka je dôležitá, aj keď nie je pochopená a prijatá. Stále môžem rásť v pohľadoch a názoroch. Nemám strach a mám slobodu povedať svoj názor. Ak niekto nesúhlasí so mnou, to neznamená, že mi uberá na hodnote. Môžeme mať rôzne názory a obaja sme hodnotní. Nepotrebujem sa porovnávať. Nepotrebujem sa podobať na niekoho, aby som mal hodnotu. Mám hodnotu taký, aký som. Som jedinečný a dôležitý. Patrím do tela Kristovho a som jeho živou a vitálnou časťou. Je dôležité, že sme rôzni, lebo máme rôzne poslanie. Som stvorený na obraz Boha a jemu sa podobám. Som vďačný za to, aký som. Prijímam tú jedinečnosť, s akou som bol stvorený. Túžim byť v jednote s Božou vôľou a chcem dozrieť do plnosti potenciálu, ktorý on do mňa vložil. A toto sú slova, stále keď sa k ním vraciam, tak stále zažívam novú takú slobodu. Stále zažívam nové, ako keby, že stále idem do novej hĺbky tej slobody. A verím, že tak ako dnes je veľmi dôležitý deň pre celú našu republiku, pre náš štát, je deň, kedy si môžeme zvoliť nejakú zmenu. Hovoríme tu o zmene, aj dnes môže byť začiatok nejakej zmeny. A verím, že aj to, že keď ty si tu prišiel, že presne túžiš po tej zmene. A chcem aj tebe hovoriť tie slova, ktoré mne povedal Boh, že si hodnotný, že si dôležitý, že si jedinečný a že tak, ako ťa on stvoril, že ťa stvoril dobre. A že si stvorený na obraz Boha. A že sa podobáš na Boha. A že máš obrovskú hodnotu. Že máš obrovskú hodnotu. Ďakujem veľmi pekne Martinovi. A ešte vydržíte 3 minúty. 5, dobre. Chcem ešte povedať také dva slajdy ukázať. Presne o tom, čo, aby sme si to tak uložili v sebe, lebo tá naša identita a to, kto sme, je najdôležitejšia v našom živote. Ak vieme, kto sme, tak na to môžeme postaviť náš život. Ak nevieme, kto sme a tento
svet, názory iných, diabol nás klame. Jednoducho nás to máce a my sme takí veľmi nestabilní v sebe, tak potom nemáme tú identitu a potom nevieme, ako vlastne sa správať a čo prinášať. Ak vieme, kto sme, že vychádzame z Boha, že On nás chcel, že On je náš Otec, ktorý nás miluje dokonalou láskou, ktorá nikdy neskončí, ktorá bude stále s nami, tak ja zrazu začnem sa tak správať. Začnem mať v sebe seba úctu. Ja budem pozerať na seba s úctou. Nie len s opovrhnutím. Nie len s tým, že budem nad sebou lámať nejaké tieto palice a poviem, že už nikdy to nebude lepšie. Nie, máj seba úctu a keď máš seba úctu, tak zrazu to robíš. Môžete sa pomýliť. Môžete robiť chyby. Ale to neznamená, že my nemáme ísť ďalej a budeme robiť chyby do konca života. Do konca života. Raz mi moja mama povedala, ona mi stále hovorí, keď odchádzam z domu, že a buď dobrý a dobre sa staraj o ovečky. A ja neviem čo, ja hovorím vždy mami, áno, áno. A potom posledná otázka je, že a kedy prídeš zas? A ja odpovedám, že neviem mami. To je scenár. A moja mama raz to zmenila. A som odchádzal a mi hovorí, že áno, chcem ti povedať, nie, ona ma volá Janko. Janko, a chcem ti povedať, že môžeš robiť chyby. A ja teraz som ostal taký, že počkaj, čo to je? Že prosím mami? A ona mi hovorí, že môžeš robiť chyby. A ja teraz som nevedel, čo čítala, alebo čo počúvala, alebo čo ju ovplyvnilo. A iba som nevedel, jak sa na to odpovedal, som povedal, že dobre, ahoj. Už nič iné neprišlo, scenár bol zmazaný, stabilný. Sadol som si do auta a zrazu mi to tak dochádzalo, že čo moja mama mi hovorí? Že mama mi hovorí, že môžem robiť chyby. Že nemusím sa báť, že urobím chybu. A ja som si, viete, čo povedal, že wow, že super, že ja môžem robiť chyby. A večer som sa opil jak tela. Vôbec nie. Nič také som neurobil, len nachytal. Nič také, len v mojom vnútri to ostalo, že moja mama počíta s tým, že ja sa môžem pomýliť, že som človek. A dalo mi to slobodu, možno pozerať aj na môjho otca, ktorý je v nebi, že on počíta s tým, aký som. Aj s mojimi chybami, aj s mojimi nedostatkami. Viete, Pán Ježiš si vybral Petra. A Peter, koľko urobil tých kiksov? Urobil. Mnohí svetci urobili chyby vo svojom živote. A Pán Boh ich nezavrhol. Jednoducho si mi počítal a ich sprevádzal. A moja sebaúcta je v tom, že ja príjmam seba aj s chybami, aj s nedostatkami. A viem, že som na ceste. Viem, že ich chcem zanechať. Viem, že proti tomu bojujem. A ja sa potom tak správam, že mám úctu k sebe a ja potom toto vlastním. A moja istota je to, že som Boží syn. To je moje kráčanie, že On sa bude o mňa starať. Že ja keď sa ráno zobudím do dňa, tak viem, že Otec je so mnou, pretože ma miluje. On neodíde na dovolenku, neodíde na penku, neodíde inde, ako to, že chce byť pri svojich deťoch. To je niečo, čo je istota v mojom živote. Nestále. Niekedy ma prepadne strach. Niekedy ma prepadne beznádej. A to, čo potrebujem urobiť, je znova si povedať, kto som, začať mať seba úctu a vstúpiť do tej istoty. A tento proces neustále budujem. Keď budem mať základ, tú identitu, tak toto oveľa ľahšie budem robiť. Dáva vám to zmysel, chlapi? OK. Posledná vec. Svätý Otec František v tej bule, ktorú sme už spomínali, tak hovorí, že milosrdenstvo je cesta, ktorá spája Boha s človekom. Lebo otvára srdce nádeji, že napriek našej ohraničenosti spôsobenej hriechom, môžeme byť navždy milovaní. Toto je absolútna pravda. Môžeme a sme navždy milovaní. Toto je ten najvhodnejší čas, aby sme menili svoj život. Toto je čas dať sa chytiť za srdce. Nič iné, chlapi, dnes nechcem povedať len to, aby sme sa nechali našim Bohom a kráľom chytiť za srdce. Aby sme žili v tom, že On to naše srdce nikdy nepustí. Nikdy. Pretože sme pre Neho vzácni. Pretože On nás miluje dokonalou láskou. Bude teraz taký čas, je tu viac kňazov, už niektorí sedia, na to by sme sa vyspovedali. Nie je nás až tak veľa, kňazov je dosť, majte dobrú spoveď, vy, ktorí to cítite, že sa chcete dobre vyspovedať. Možno zlomte tie veci, aj odmietnutie, aj všetky veci, ktoré možno tak boli na nás. Jednoducho využijme to čas, nebude to musieť byť taká úplne rýchlovka, ale nechajme to Božie milosrdenstvo zostúpiť do nášho vnútra a nechajme sa chytiť Bohom za srdce. Bude vystavená sviatosť. Ostatní, ktorí nechcete ísť na svätú spoveď, alebo ste boli nedávno, sme po prvom piatku, tak môžete jednoducho sa modliť za vás, za vašu rodinu, aby sme dokázali spĺňať to, do čoho nás Boh povoláva a
dole v kláštore je pripravené nejaké občerstvenie, využite teraz ešte tú chvíľu hneď na začiatku, ktorý chcete alebo na vecku, alebo sa nejak občerstviť, aby sme eucharistický post dodržali a o 12:00 potom bude svätá omša. Dobre? Takže máme teraz nejakých 55 minút na to, aby sme sa modlili, vyspovedali sa, občerstvili a o 12:00 budeme pokračovať. Ešte sa chcem chvíľku modliť teraz, aby sme odišli naozaj v tom, že ideme k nemu a on je s nami. Otec, ďakujem ti za tento čas. Ďakujem za všetko to, čo si pre nás urobil a ďakujem za to, kde ty nás pozývaš. Ďakujem za tvoj pohľad milosrdenstva, lásky a úcty k svojim deťom a k nám ako svojim synom. Prosím, aby si upevnil našu identitu v tvojej láske, aby sme vedeli, že navždy budeme tvoji a ty nás nikdy neodvrhneš. Prosím, aby sme sa upevnili v tom, že chceme každý deň kráčať s tebou a za tebou, lebo ty si náš Boh, ktorý žije a kráľuje na veky vekov.